Ten naučený sveda, koho my vnímame, tak je to naučené. Hej? A my teraz potrebujeme ísť ako keby za to všetko naučené. My musíme sa dostať do stavu za našu myseľ. Z toho pohľadu tej neurologie, keďže všetko, čo my vnímame, sú vlastne my máme oči, uši, nos, ústa, hmat cítime, počujeme, vidíme, cítime, tak čo to všetko je. Hej? My na základe toho usudzujeme, že to je realita. Ale skutočná realita je, že všetko toto, čo my považujeme za realitu, není nič iné ako elektrické impulzy, ktoré tá nervová sústava vlastne získava. Ja sa tu na dotknem som seba. Teraz nervová sústava zachytí ten dotyk. Tieto zruchy idú niekde do mozgu. Mozog mi na základe toho to nejako vyhodnotí. A to, čo mi vyhodnotí, to ja vnímam ako dotyk. Niekomu môže zbudiť dotyk nepriemný pocit, lebo má tam povedzme nejakú traumu a má spojený dotyk s niečím nepriemným v živote. aj povedzme nejakú ženu niekto znásilnil. Niekto zase má dotyk spojený s tým, že je to príjemné. Takže aj na takomto jednoduchom príklade si vieme uvedomiť, že ako my vlastne vnímame rôzne veci v živote. Hej, že je to všetko iba naučená záležitosť. Hej? Úplne všetko, čo vnímame nejakým spôsobom, všetko je naučené. To, čo aj vidíme, tak isto aj mne tu dopadajú nejaké, aj každému z vás, nejaké lúče svetla, hej, nejaké fotóny, nejaké častice, ktoré dopadajú na tú sietnicu, tam sa to prekladá, potom to ide do mozgu, cez tie nervy, mozog to prekladá, ale zase každému iným spôsobom trošku. Hej? Zase ako bolo naučený niečo vnímať, nevieme si napríklad ani overiť, že vidíme rovnako farby a podobne. Ja som si už tiež zažil aj stavy, kedy som videl farby, ktoré nepoznáme, ktoré neexistujú akoby v tomto svete. Hej? A, a to je ešte len sranda, hej? že predstaviť si farbu, ktorú som ešte nevidel. To, je, to sú, to sú zaujímavé veci. No a potom my si začneme uvedomovať, že vlastne všetko sú frekvencie. Aj keď sa pozrieme na ten set z pohľadu kvantovej fyziky, tak vlastne všetko toto, čo my vnímame, je energia, ktorú nám práve tá nervová sústava, ten neuroendokrinný systém vyhodnocuje, takým spôsobom tie rôzne frekvencie zachytáva a prekladá, čiže toto naše telo je fantastický prekladač. Môžeme si to fakt predstaviť len ako prekladač energie. A my tú energiu my dávame ako keby formu. Hej, že to telo podľa tých naučených informácií v sebe dáva všetkému formu. A teraz my to nejako vnímame. A toto je veľmi dôležité, pretože teraz sa dostávame práve k tomu, že keďže máme dnešnú tému, tie spodné svety hej, a úpiry a, a archonti a všetky tieto možné bytosti. Mimochodom hovorím zo skúsenosti, lebo som sa s mnohými takýmito formami života viackrát stretol. Hej. Nikomu to neodporúčam to vyhľadávať, ale ja som to potreboval, aby som to zase pochopil. Môžem povedať moju jednu úžasnú skúsenosť, fakt to bola perfektná, lebo my sa ako často s nimi stretávame a v podstate každý deň každý len ich nevníma, hej. Ja som mal raz úžasný sen, ono sa nám to práve v snoch, sa nám podľa tých naučených informácií, čo sme ako symbolicky vnímať, tak tých snoch sa nám zobrazujú, vyobrazujú symbolicky rôzne veci. Takže mne sa tam vyobrazila neskutočne nepriemná bytosť, hej, bola to povedzme si nejaká smrtka, aj taká strašná temnota. A teraz, bojoval som s ňou, hej, lebo som bol zvyknutý, keď som, ja som vyrastal na počítačových hrách, čo mi mimochodom veľmi pomohlo pochopiť celú realitu, lebo záleží, z akého pohľadu sa zase pozeráme na veci, ktoré robíme. Ja som sa tam veľmi, veľmi veľa veci naučil a pochopil, v podstate, ako funguje celý svet, lebo je to v podstate tiež jedna veľká počítačová hra. Tak táto bytosť v tom sne silnila, čím viac som ja s ňou bojoval. Hej, ja som strieľal, hádzal granáty, všetko, úplne nedalo sa nič, len silnila, stále silnila a čím viac som ja bojoval, čím viac som ja mal odporu voči nej a čím viac som utekal, tým bola väčšia a silnejšia. A ja som v tom sne vtedy si tak povedal, bo to nebol taký klasický sen, hej, ale to bolo reálne ako teraz, keď sa na mňa pozeráte, alebo ja keď vnímam, to poznáte niektorí, hej, keď máte v delesný. Jednoducho sa zobudíte v tom sne a uvedomujete si ten sen, tú realitu a vnímate ju niekedy ešte živšie a to pre vás živšie ako tento sen toho života. No a táto bytosť teda, keď som si uvedomil, že len silne, tak som sa zamyslel, že OK, tady to cesta nevedie. Tak si predstavte, že som na ňu skočil a objal som ju. A to bolo také krásne. My sme sa spojili, ja som cítil lásku cez hrúď, hej, ale Predstavte si to. Vnímate veľmi živo pred sebou strašnú obludu. skočite na ňu, objímete ju a ona sa postupne normálne začala meniť na svetlo, na lásku. A ja som cítil prepojenie cez tú hruď, to presne súvisí aj s tou neuroendokrinou pohľadu, s tým našim srdcom lebo to, ako my vnímame presne realitu, že až keď sa dostávame z tých, z tých spodných centier prežitia, čo je tá panva brucha solar, tak keď sa dostávame do toho srdiečka nášho, tak až vtedy začíname postupne dostávať prístup k tým vrchným centram, aj, tým centrám tej vedomej tvorby života a my začíname potom úplne iným spôsobom vnímať tú realitu. My prestávame vnímať oddelenosť, hej, takže prestávame vnímať napríklad, že, že, že takáto forma nejaká, hej, že je môj nepriateľ a dokážeme ísť zo srdca na ňu a vlastne zistiť, že sme to my, <laughs> hej, lebo tá najväčšia sranda je, že z toho neurologického pohľadu, práve ako máme tieto centra, tak my vlastne, keď sme v tom v režime prežitia, v stresovom režime, tak to telo nemá dostatok energie. A tam sa začne ťať to, že potom neurofyziologicky, keďže to telo nám vyhodnocuje naše vnímanie reality, tak ono nám začne vyhodnocovať realitu tak, že my sa vnímame ako obeď prostredia. My sa začneme tak cítiť, hej, lebo na základe toho, ako sa cítime, aj myslíme a na základe toho konáme, takže my začneme aj konať ako obeď prostredia. My sa tak začneme správať, cítime sa tak, teraz vnímame všade nepriateľov, hej, vnímame všade, že všetko nám niekde hrozí, sme jednoducho v režime prežitia, v ktorom sa snažíme len očakávať tie najhoršie veci, aby náhodou sa niečo nestalo a mnoho ľudí bohužiaľ je v tomto stave. Nikomu to neželám a preto zdieľam tieto informácie, lebo je to krásne, keď sa z toho dostaneme, dokážeme oslobodiť, aby sme jednoducho prestali žiť v týchto úrovniach, vedomia, ktorých len strácame energiu a vnímame tie ilúzie toho, Hej, že vnímame vlastne tú ilúziu toho, vnímame ten kruh, vnímame ten štvorec, nevnímame ten valec, hej, nevnímame to, že ten život je úplne iný, že tu nám skutočne nič nehrozí, že je to len ilúzia vytvorená tým telom, keď ho my udržujeme v režime prežitia. Hej. Udržujeme ho v stresovom režime, kedy nám telo vyhodnúcuje takto mielne, ako ten nejaký kruh alebo štvorček tú realitu a vnímame tie problémy, keď oni tam v skutočnosti nie sú. <laughs> ja viem, že si, úplne si to niekto nedokáže predstaviť, pretože ono sa ťažko to dokáže predstaviť, keď to telo naozaj z toho pohľadu tej neurobiológie není v tom stave, aby to ten človek dokázal pochopiť. Hej? Tam musí dojsť naozaj k rôznym procesom vyplaveniu rôznych látok, tá nervová sústava si musí medzi sebou posielať iné neurotransmitery, aby nám to telo vyhodnotilo to, čo vám teraz hovorím, aby ste to naozaj pochopili do hĺbky a precítili. Hej, presne ten citát, čo Neville povedal, že diabli a satani vznikajú z neochoty človeka prevziať zodpovednosť za svoj život. On to tiež veľmi, veľmi, pekne povedal, on mal tiež túto skúsenosť, mal jeden sen, ktorom videl neskutočne nádhernú bytosť, aj že plnú lásky, mu sa zase symbolicky objavila ako žena ako tvorivá láska, ako tvorivá energia, z ktorej vychádza vlastne všetok život. A na druhej strane sa mu objavila neskutočná oblúda, aj niečo také jak mne, s ktorou som bojoval. A on vravel, že keď tú oblúdu videl, aj že to bolo niečo najhoršie, čo si len vie človek predstaviť, tak tá oblúda nazvala tú krásnu bytosť, tú lásku, ju nazvala matkou, že mama. A Neville na to pozeral, že to čo rozpráva aj išiel ju A takisto zistil, že čím viac Bila bojovala s touto obludou, tak tým viac silnila a on potom pochopil, že no počkaj. Keďže táto obluda volá túto krásnu energiu matkou, tak musela z nej vzniknúť. A toto je kľúčové, čo vám zmení život, keď si uvedomíte, že v skutočnosti je to tak, že to nekonečné vedomie, ktorým sme, ktoré si obleče tú masku Martina, Veroniky, alebo teba, alebo kohokoľvek a začne vnímať cez toto telo, hej, čo je prekladač energie na základe naučených informácií v tej nervovej sústave, ktorá vyhodnocuje na základe toho naučeného to, ako my vnímame veci, tak my sa v tom napríklad režime, v tom stresovom režime prežitia, my nedokážeme cítiť tú jednotu, my nedokážeme vnímať to, že naozaj sme tým kolektívnym jedným jediným vedomím a tu neexistuje nikto iný, len my, ako ja, hej, ja som. Tak sa to dá najľahšie predstaviť, že ja som, ak ja som, nepridám nič. Ale ako náhle pridám k ja som niečo, napríklad ja som Martin, tak sa to ja som, to jedno jediné vedomie, stáva Martinom. Keď pridám k tomu ja som škaredý Martin, tak sa začne vnímať ako škaredý Martin. A takýmto spôsobom sa v tej nervovej sústave ukladajú milióny informácií, na základe ktorých sa my stotožňujeme potom s tou maskou a nám sa zdá, že my sme tým niečím. Hej? Tie, tie, naučené definície to. Som Martin taký, ktorý má takých rodičov, hen takých, ktorý má takéto vlastnosti, hen také vlastnosti. A aj z toho neurobiologického pohľadu vlastne všetky tieto informácie, keď my na ne myslíme, tak my aktivujeme rôzne tie obvody tých neurónov, tých sietí neurónov v tom mozgu potom tom tele. A oni keď sú aktívne, tak nám vlastne vytvárajú to vnímanie tohto sveta. Ako náhle my začneme robiť to, že my začneme uvádzať telo do kľudu. Hej? Začne sa aktivovať kľudový parasympatikus, nervový systém a začneme uvádzať do harmonie, do koherencie naše srdce s mozgom a celé telo sa dostáva potom do harmonického nastavenia, v ktorom sa vyplavujú úplne iné látky, celá fyziológia tela sa mení, dochádza v týchto stavoch k uzdraveniam z akýchkoľvek chorób aj neexistuje choroba, neexistuje problém, ktorý by v tomto stave sa to telo nevedelo z neho dostať. Jednoducho najprv len my musíme vedieť, ako do tohto stavu to telo dostať a potom dokážeme začať postupne vnímať tú jednotu, hej? lebo zase to sa dá aj popísať. Ja som veľa sa učil od neurologa úžasný, doktor Joe Dispenza, on to veľmi pekne tiež vysvetľuje aj tie procesy, aké látky sa nám začnú vyplavovať, že napríklad sa vyplaví vazopresin, ktorý spraví to, že sa nám začne zadržiavať viac vody v bunkách. A kto viete výskumy o vode, tak voda je v podstate živá energia. Hej? A závisia aj od toho, akú vodu pijeme, že ako my vnímame, lebo to ovplyvňuje zase ten stav tých buniek. Takže čím máme vodivejšie tie bunky potom hej, v týchto stavoch vedomia, kedy sa deaktivujú tie časti mozgu, už nie sú tak aktívne, ktoré nám práve vyhodnocujú to vnímanie toho sveta, to naučené, aktivujú sa tie časti mozgu a vyplavujú sa tie látky, ktoré nám umožňujú začať vnímať tú realitu presne z toho nadhľadu. Hej? Začneme vidieť, začneme vnímať, začneme cítiť hej? ten valec, a začneme rozumieť tomu, že ty vole, v čom som ja žil, že ak som vlastne vnímal skreslenia tú realitu predtým, že som si myslel, že tu existuje teda niečo, čo mi vie ublížiť. No a my potom zistíme, že počkaj, tak keď je tu len jedno jediné vedomie, keď si to uvedomíme, že je tu jedno jediné vedomie, aj v Biblii sa to dokonca píše, lebo Neville Goddardon vysvetľoval veľmi úžasným spôsobom tú Bibliu, čo sa stotožňuje s dnešnou kvantovou fyzikou a neurovedou, tak on to veľmi pekne vysvetlil, aj tam sa to teda je napísané, že ja som ten, kto zabije, kto oživí, kto čokoľvek urobí. Mimo mňa neexistuje žiadnej sily. Hej? Lebo my v týchto stavoch, keď začne teda tým správnym spôsobom fungovať, aj z toho pohľadu tej neurobiológie, ten neuroendokrinný systém, tak my si začneme presne toto uvedomovať. Hej? My začneme vnímať, že sú to tie myšlienky, sú to tie emócie, na základe ktorých, kde sa ladíme, tak to vnímame. Hej? Z pohľadu tej kvantovej fyziky, presne keď lebo kvantová fyzika musí byť prepojená s neurológiou, pretože kvantová fyzika vyslovene ukazuje, že realita neexistuje bez vedomia, že ju musí vedomie vnímať. A zase neurobiológia nám ukazuje, akým spôsobom sa vedomie interpretuje fyziologicky cez to telo a akým spôsobom my vnímame vlastne ako to vedomie cez to telo, to čo vnímame a nazývame ako realita. Čiže preto, keď to niekto oddeluje, tak je to asi niečo také, ako keď nepristupujeme holisticky k tomu telu. Hej, a myslíme si, že keď ma boli niekde tu na niečo na ruke, tak je problém na ruke, ale pritom je niekde úplne inde v tom tele. Hej. Takže e, takisto je to aj s týmto. Takže keď zase z nadhľadu sa na to pozrieme, tak si uvedomíme, že teda my ako to vedomie si oblečieme tú masku, ten skafantér toho tela, to niečo naučené, hej, a teraz my potom vnímame tú realitu podľa naučených informácií. A keď ideme za to, tak začneme spoznávať samých seba, kto skutočne sme. Hej. Keď sa v týchto stavoch vlastne odpája naše vedomie, to my začíname vlastne vedome si uvedomovať, že sme to vedomie a my prestávame vnímať to naladenie na to telo. Hej. Už sa mi to tiež viackrát stalo, že som absolútne nevnímal fyzický svet. Hej, ale, ale pritom som vnímal, to je to isté ako keď snívate v noci. Hej. Takisto nevnímate to, že ležíte na posteli, ale ste v inom svete. A tam sa potom práve dostávame k tej zaujímavej veci, že akým spôsobom vlastne vznikajú všetky reality a všetky svety, že všetko je sen v našej predstave. Fyzický svet, akýkoľvek sen, ktorý snívame akýkoľvek astrálny svet, tí čo poznáte, hej, že astrálne svety, práve tieto bytosti, tieto rôzne formy, tých povedzme demonické hej bytosti, ktoré nás vyciciavajú, ktoré žijú z tej našej energie. To teraz presne vysvetlím, že prečo je to tak. Keďže sme to len my, len to jediné vedomie, ktoré všetko tvorí, tak z tej energie nekonečnej lásky, ktorou v skutočnosti sme, čo začnete práve cítiť v týchto stavoch vedomia, keď sa to telo dostáva do toho tvorivého režimu a dostávame ho z toho, vychádza aj z toho stresového režimu a začíname viac vnímať, tak začíname si uvedomovať to, že všetko vychádza z nás. A vtedy pochopíme, ten citát aj toho nevila, že ako je možné, ne, že diabli a satani vznikajú z mojej vlastnej neochoty prevzať zodpovednosť. Preto, alebo z tejto zdrojovej energie, ktorou som, si tvorím všetko. A ja teraz, keď som naučený nejaké falošné presvedčenia, napríklad to ego, to ego v tom solare, ten náš solár, čo je teda pod srdcom, hneď to tretie centrum, to je to centrum našej osobnosti, ktoré súvisí s tým, že ako vnímame samých seba, tú masku. Tak toto centrum nám vytvorí tú ilúziu v tom egu, že existuje niečo mimo mňa, čo mi vie ubližiť a nie je to... To je ten hajzel, to on za to môže, hej, že e, ja neviem, aj ja, ja teraz môžem povedať, keď som dostal e, pokutu, to bolo asi pred, e, ja neviem, rokom alebo po rokom, už fakt neviem teraz, kedy to bolo, som tam zaparkoval, lebo to proste na Slovensku, Bratislave vymysleli naozaj veľmi chrapunským spôsobom parkovanie, takže to není poriadne pouznačované a tak a potom nám dajú pokuty, ja som sa s nimi vadil, ale nakoniec som im zaplatil, lebo som pochopil, že to nemá význam. Ale čo ma táto situácia naučila je, že som si uvedomil, hej, lebo najťažšie je to ego vlastne, keď začne, že nie je to, on je na vine, hej, že to on za to môže, to čo sa mne stalo, napríklad to on ma zrazil, on mi dal pokutu, on ma okradol, tento mi toto spravil, tuto je tento vírus na vine toho, že som chorý, hej, tuto, tento ma okradol a mi peniaze zobral. Nie. My musíme pochopiť, že všetky tieto situácie, ktoré sa nám dejú, sú výsledkom toho nášho naučeného vnímania niečoho v tej našej neuroendokrínej sústave. Pokiaľ toto dokážeme, pokiaľ dokážeme prejsť cez tú ilúziu ega, ktoré to nechce pustiť, lebo ono si proste povie, nie, to ja za to nemôžem, to za to môže hento hovado. Hej? Ja to chápem, hej? to je proste ťažké hej? si to uvedomiť, že nie, beriem si tú zodpovednosť a môžem si za to ja. Lebo ja som nejako myslel, ja som tam mal niečo naučené, možno je to niečo z detstva ešte a idem do toho, to čo ľuďom chýba je tá seba dôvera, je ten taký prístup k tomu tej zodpovednosti, tej skutočnej zodpovednosti k životu, že ja si ju zoberem a jednoducho môžem si za to sám, hej, za všetko, čo sa mi udeje. T Tuto není, hej, nejaká výnimka, tu neexistuje výnimka, pretože aj z tohto pohľadu, aj tej kvantovej fyziky, aj tej neurofyziológie toho tela jednoducho každé jedno správanie každého človeka, aj tam, keď začneme tomu zase do hĺbky viac rozumieť a uvedomujeme si to prepojenie, ako čo je podvedomie, čo je nadvedomie, čo je kolektívne vedomie, to sú všetko hej zase, ako keby môžeme si to predstaviť pre zjednodušenie, ako keby rôzne rádia, hej, rôzne vysielanie elektromagnetických frekvencií, ktoré sa medzi sebou ovplyvňujú, tak my potom pochopíme, že to, čo my vyžarujeme, to, na to sa nalaďujeme a to vnímame. Takže jednoducho potom pochopíme, že iba, iba jedna jediná pravda existuje. Hej? A tá jedna jediná pravda, ktorá je tým vlastne tým valcom, ktorý my vidíme z nadhľadu, keď to pochopíme, je zákon absolútnej slobody, na základe ktorého vznikajú všetky svety a všetky reality. A zákon absolútnej slobody nám vlastne hovorí to, že Všetko si tvoríme my, hej, lebo keby to tak nebolo, keby existovalo niečo mimo mňa, čo by mne vedelo zasiahnuť do života bez toho, aby som tam najprv ja nemal, e, povedzme, feromóny, ktoré to pritiahnu, hej, že môžeme si to fakt predstaviť ako feromóny, hej, že teraz keď ja som nejako naladený, tak mám nejaké feromóny na niečo a to niečo hej, ma vyhľadáva teraz, hej, že si ma to všimne. Lebo aj keď máme rádio stanice, hej, rôzne, tak nepočujeme žiadne, ale pritom tu všetky okolo nás sú. A takto v skutočnosti je to aj s tou realitou, hej, je to ľahké si to týmto spôsobom predstaviť, že všetko možné, čo sa môže aj nemusí stať, existuje z pohľadu kvantovej fyziky len ako možnosti, ktoré sa vlastne nachádzajú akoby stále všade, ale záleží iba od nás, na ktorú sa naladíme a to začneme my vnímať. Takže čím viac si tieto situácie začneme uvedomovať a čím viac to začneme potom v praxi aplikovať, tak potom zistujeme naozaj, že sa nie je čoho báť.